sa ľudí na nich nedá dopustiť a tá druhá ich považuje za šarlatánov, ktorí iba vyťahujú peniaze od dôverčivých pacientov. Ľudoví liečitelia väčšinou prichádzajú so zázračnými metódami. Teraz privítame muža, ktorý tvrdí, že objavil spôsob, ako sa môžete z mnohých zápalových chorôb vyliečiť sami. Či uveríte, je iba na vás. Dobrý deň. Štefan Zakuťanský, ľudový liečiteľ a autor metódy samoliečbou. Vitajte. Ďakujem. Pán Zakuťanský, ako ste teda na to prišli? Kedy ste zistili, že človek sa dokáže sám vymasírovať zo zápalových ochorení? Tak prišiel som na to cez moje ťažké zdravotné problémy, keď už som bol pre medicínu neliečiteľný prípad. Mal som obrovské bolesti od chrbtice, rozšírilo sa mi to na celé telo. Nielen na končatiny, nohy, ruky, hlava. Celé telo som bol už ako celý človek zapal na celom tele. No a keď už nezabrali lieky, kúpeľná liečba, nemocničná liečba, liečitelia, začal som sa tým zaoberať sám, aby som mohol zistiť, že z čoho to je, a keď už som to zistil, potom ešte som skúšal, ako to odstrániť. No ale pán Zakuťanský, dobre, niečo vás bolelo a prišli ste na to, že keď, ja neviem, niečo si masírujete, niečo si chytáte, tá bolesť ustupuje, alebo? No, najťažšie bolo zistiť tú príčinu, pretože vyšetrenia v nemocnici, lekármi, prístrojmi, rentgeny, CTčka, magnetická rezonancia nevykázala nič a boli také obrovské bolesti, že už som nemal chuť žiť. Nemohol som robiť, lebo som bol slabý v chrbtici. Nemohol som ani sedieť pre obrovské bolesti. Keď som ležal, nejaké pohnutie, zmena polohy, ma to rozbolelo. Ja tomu všetkému rozumiem, ale chcem vedieť, ako ste prišli na to, ako z toho von, z tých bolestí. Kedy ste zistili, že niečo funguje spôsobom tých samomasáží, ak sa dobre vyjadrujem? Tak študovaním medicíny ako samouk som študoval anatómiu, fyziológiu, patológiu, aby som prišiel, čo je príčina. A pri zistení príčiny postupne som hľadal spôsoby, čím to odstrániť. Takže liečil som sa doterajšími známymi liečebnými spôsobmi, aj medicínskymi, aj alternatívnymi. Trošku to zabralo, ale nevedel som sa toho úplne zbaviť. Takže keď som videl tie nejaké účinky, začal som o tom rozmýšľať a vylepšovať ich. Z toho, čo vidíme teraz na záberoch, masírujete kolegyňu, do istej miery sa to podobá na akupresúru. Mali sme tu vlastne ľudí, ktorí sa venujú tomu, čiže tiež nejaké miesta konkrétne chytali. V čom je to iné, alebo je to niečo podobné? No, ľudia hovoria, že je to podobné, ale je to úplne iné. Pretože táto metóda je na liečenie cez zápalové ložiska. A to nie je akupresúrny bod. Táto metóda ako nielen, že na vyšetrenie, ale na odstránenie aj takých zápalov, na ktorých doteraz nie je liek. Napríklad chronické zápaly doteraz nie sú liečiteľné, nie je liek. A týmito hĺbkovou masážou to ide pekne odstrániť. Ako ľudový liečiteľ by ste mi teda mali teraz ľudovo povedať, ako nájdem taký bod a ako si ho vymasírujem? Zápaly sa reaguje na mechanický tlak. Takže pomocou hmatania sa dá zistiť tieto zápaly. No a potom systematickou masážou, podľa návodov v knihe, ktoré som uviedol v knihe, sa dá naučiť tieto masáže a postupovanie podľa tej knihy sa dá to Z vlastnej skúsenosti viem, že ak mám zápal, ak sa toho dotknem, tak to strašne boli. Neviem si predstaviť, že by som to mal ešte masírovať. No, bohužiaľ doteraz ľudia sa pýtajú, či ako sa môže zápal masírovať, alebo či sa neublíži, ale doterajšia prax ukazuje tisícky vyliečených prípadov. Prvý som bol ja, že práve len tou masážou sa dá taký chronicky neliečiteľný zápal vyliečiť. Mnohé miesta sú napríklad také, ja trochu do vás vrtám, ale musím, bolesti, kam si nedosiahneme, povedzme, rukami. Ako si mám vymasírovať bod, ktorý má, alebo miesto, ktoré ma bolí a kam rukou nedosiahnem? No tak aj na to som prišiel, že ako. To je vlastne zodpovedané všetko v tej knihe. Táto metóda je po našich predkoch, lebo túto metódu robili naši predkovia tu na Slovensku. Že táto metóda je naša slovenská, nie je nejaký dovoz. No a toto sa používalo doma pri liečení zápalových ochorení nielen na pohybové choroby, ale aj na dýchacie choroby, na interné choroby. Dobre, ešte jednu otázku dáme Adi. Ja tak rýchlo skúsme stručne poradiť ľuďom. Teraz je veľa nachladnutí, boli hrdlo, sople. Čo majú robiť? Tak pri nachladení naskočia zápaly pod bradou, okolo ucha, na krku,
a na hrudnej časti, potom samozrejme na tvarovej časti nosnej prínosnej dutiny. Takže tá metóda dáva vyšetrenie, nielen liečenie, ale vyšetrenie, lebo bez vyšetrenia nie je liečenia. Takže v prvom rade sa musí zlokalizovať tie zápalové ložiska. Takže cez tie ložiska zastavíme chorobu a potom vyliečíme. Ale tu je výhoda tej metódy to, že dáva účinnú prevenciu, že vieme chorobu zastaviť. A predísť týmto teplotám, nepríjemným problémom pri nachladení, pri chrípke, pri angine, pri zápalu prídušiek. Necháme na našich divákoch, či ste ich presvedčili alebo nie, či sa rozmasírujú alebo skúsia tradičnú liečbu. Ja vám ďakujem za návštevu v štúdiu. Štefan Zakuťanský. Ďakujem ja, dovidenia. Ďakujeme a ja už len poviem, že